Toto nie je len o mne, je to o nás. O všetkých, ktorí majú 50, alebo ich 50 ešte len čaká. 50 nie je koniec. Je to pokoj, skúsenosť a sila ísť ďalej bez strachu z čísla. Táto skladba je pre ženy aj mužov, ktorí sa nezlomili a stále stúpajú. Ticho má váhu, keď sa obzrieš späť. Niečo skončilo, no nie celý svet. Prešli sme cestu, nevždy po svetle. Niekedy potichu, niekedy v mle. Roky nás skúšali bez návodu, no naučili nás stáť, keď nie je dôvodu. Nie všetko išlo, nie všetko bol plán, ale zostal smer, čo v sebe každý má. Tvárne ste stopy, nie sú to chyby, sú to dôkazy, že sme to prežili. Čas nám nebral, triedil, odvahu nechal. Strach zmizol! 50 a stále stúpame. Viac pokoja než pochybnosti. Zo skúseností sticha zráz. Rastie sila, čo nás posunie ďalej zás. Stále stúpame. Mladosť nie je vek, je to postoj v nás. To, že sa nevzdáš, aj keď dôjde hlas. Už nehľadáme späť stratený čas. Vieme, že hodnota je práve v nás. Nie je to koniec, skôr čistý bod, kde si vyberáš, kam ďalej ísť. Menej hluku, viac pravých slov. Život má hĺbku, keď ho vieš žiť. Dnes už vieme, čo má cenu A čo si so sebou zoberieme. 50 a stále stúpame. Silnejší než kedykoľvek predtým. Z jasiel vyrástol nový deň. Sme na konci, sme presne tam, kde máme byť. Stále stúpame. Nie je to strach, čo cítime dnes. Je to pokoj, čo má vlastný A stále stúpame. Toto je náš nový štart. Zo skúseností, z odvahy. Ideme vpred, nie späť, no ďalej.